Uplynuli už 2 roky odvtedy, čo bolo v našom meste otvorené zariadenie sociálnych služieb Senior Martin. Hoci ide o malé výročie, oslavy si predsa len zaslúži. K slávnostnému otvoreniu a odovzdaniu zariadenia do užívania došlo presne na Martina v novembri v roku 2013. Situované je prakticky do centra mesta a aj keď je jeho existencia ešte pomerne krátka, neplatí to o jeho poslaní. Za 2 roky tu našli útočisko, príjemné a komfortné prostredie a hlavne milý ľudský a láskavý prístup mnohí seniori. Máme výročie, síce maličké, ale výročie a robíme to pre ľudí a pre klientov. Toto zariadenie bolo založené 11.11.2013, tedy prišli prví klienti a tak sme sa rozhodli, že si tento deň budeme pripomínať. Povedzme teda, aké boli tie 2 roky v tomto zariadení? Krásne, pestré, veselé, plné práce. Všetko pre ľudí, pre klientov. Myslím si, že sú tu ľudia takí srdiečkoví, takže ja myslím, že dobré a úspešné. Tiež si to myslím. Vy to hovoríte s takým nadšením, to znamená, že vy ste sa v tejto práci našli. No ja určite. Som tu vlastne od začiatku. Prešla som pozíciou sociálnej pracovničky, ergoterapeutky, fakturantky, proste mám tú prácu rada. A práve na podnet riaditeľky zariadenia, ale nakoniec aj ďalších pracovníkov sa rozhodli osláviť druhé narodeniny tak, ako sa patrí, v príjemnej spoločnosti. A to nie len v príjemnej spoločnosti svojich klientov, ale aj mnohých priaznivcov zariadenia. K tým jednoznačne patria aj členovia folklórneho súboru Javorové husle, ktorí, ako sami prezradili, sa medzi seniormi cítia veľmi dobre. Myslím si, že prostredníctvom tohto umenia sme sa spriatelili a v podstate to je asi to najväčšie posolstvo umenia, aby trhalo bariéry. A myslím si, že vek nie je nikdy bariérou. Ja dúfam, že toto príjemné popoludnie, ktoré spolu trávime, aj pri takej príjemnej príležitosti, ako je výročie založenia tejto inštitúcie, ktorá je určite dôležitým prvkom v meste Martin, budeme môcť si spríjemniť krásnym umením spolu s mojimi kolegami, spoločne, my s vami a vy s nami. Ej, zahúčali hory, ej, zahúčali lesy, joj, kdeže sa kdeže sa podelí, moje mladé časy. Vo všeobecnosti hovorí, že práca či už s deťmi alebo so seniormi je vždy tá najťažšia. A vidím, že pritakávate, že s tým súhlasíte, takže ako sa to dá, aby naozaj to tu všetko fungovalo tak, ako má? Lebo to je ten kolobek života. Dieťaťom sa narodíte a dieťaťom zase, ako sa hovorí, zomierate, hej? Že tie potreby ľudí ako keby sa opakovali. Takže je to ťažké, ako tí pracovníci, tí zamestnanci musia byť proste ľudia, ktorí tú prácu robia s láskou. Jednoznačne. Život je tam, kde základ chceš položiť. Život je priestor, kde žiada sa ti žiť. Život je aj mesto, kde zrodil si sa z lona matky. Veľa krajších miest vo svete je to, a ty vrátiš sa na miesto z piatky, pozrieť si chalúbku, kde strecha je rákosová. Kapacita zariadenia predstavuje 62 lôžok, pričom od svojho založenia až doteraz je naplnená. V celoročnej forme je teda pre 62 klientov zabezpečovaný okrem samotnej starostlivosti aj bohatý kultúrno-spoločenský program či ďalšie aktivity. K tomu slúži aj bohatá knižnica, klubovňa, relaxačná či prednášková miestnosť. Okrem toho, zariadenie poskytuje aj denný stacionár, teda ako s láskou prezradila riaditeľka Jitka Čipkalová, ľudia k ním denodenne dochádzajú aj do tzv. Škôlky. Ja som strašne citlivý človek. Dosť plný lásky a proste rada ju dávam, rada pomáham. Mám to aj v znamení, asi preto.